Čaute ľudia, to nájde sa mňa Madra a dneska idem ukázať moju zbierku nožíkov. Prvý je takýto obyčajný plastový. Úplne nič, nejaká slabotka, proste idete to tako vraziť, pomohne sa vám proste slabota. Ďalší nožík je karambit, ale je z kartónu. Wow, tak dobré, karambit z kartónu. Tak to vyzerá, karambit, hej, z kartónu. Ďalší nožík tu je takýto obyčajný, taký nič, slabota, hej. Tak to vyzerá. Odporúčil by som ho nejakému rybárovi alebo polovníkovi. Ďalší nožík tu máme taký polovnícky skorej. Tak to vyzerá, toto bol môj prvý nožík, ktorý som vyrobil z dreva. Na tom som sa natrápil strašne veľa. Tak to vyzerá. Hej, takto. Ďalší nožík tu máme taký obyčajný policajný. Hej. Možno sa mi teraz ten trik vydarí. Prosím. A nevydaril sa mi. Tak proste hodím, tak urobí to salto. Upadne mi to zase do ruky. Takže mne sa vždycky to nevydarí. Takže tak to vyzerá. Takto, okej. Ďalší nožík. Teraz žijeme fakt do extrémov. Mám tu takýto, čo som tiež vyrobil sám. Takto otvárák na pivo. Tak sa vyťahne. Je to fakt ostré. Ešte som sa na tom neporezal, ale nechcel by som sa na tom porezať. Vyrobil som to sám. Je to moja tvorba. Inak sú také veci na zachytenie, by vám neušiel. Hej, takto. A ďalší nožík a zároveň aj posledný. Tu máme taký tok na prežitie. Ja vám ukážem všetky veci, ktoré tam sú. Prvá vec je nožík, prvá vec je píla, ďalšia vec je takáto píla na chleba alebo na rožok. Ďalšia vec kliešte. No nie kliešte, ale také nožničky napríklad na nohu. Keď chcete na nechty a takto. Ďalšie dve veci sú otváraky na pivo a na konzervu. Ďalšia vec je otvárák na víno napríklad. Ďalšia vec je také prsiek, semka si dáte drôty. Keď chcete z toho urobiť také tie pletené drôty, alebo keď si proste niečo so šnúrkou chcete urobiť. Ďalšia vec je pilník. Nie proste na nohy, ale na drevo. Hej. Keď nie, že si chcete odbrusiť, tak to ne, ale je to na drevo. Posledná vec je také ostré. Napríklad, keď chcete dať čo rozpoliť, tak semka takto dáte. Nejakým kladivom potom začnete klepať a rozpolí sa to. Posledná vec je proste šrobovák zaostriť. Tak nejde zaostriť, ale je to na proste šrobovák.